Prenose, ako napríklad teraz, ale aj niektorí naši športovci sú obdivuhodní. Napríklad takí futbalisti vo Vyšnom Opátskom dnes zažili veľký futbalový sviatok a na zraze slovenských hokejistov pred nemeckým pohárom aj zlý chlapec slovenského hokeja. Slovenskú hokejovú reprezentáciu čaká cez víkend prvé podujatie v novej sezóne nemecký pohár. Reprezentanti sa hlásili trénerovi na zraze v Bratislave a zvedaví sme boli najmä na Martina Révaja. Vedenie Chicaga povolalo Marka Daňa z Farmy a ten si odkrútil úspešnú premiéru v drese jastrabov. Do zápasových štatistík sa síce nezapísal, ale víťazstvo nad Gáboríkovým LA Kings určite potešilo. Ideme na futbal. V úvodnom zápase 8-finále slovenského pohára hostili treťoligisti z Vyšného Opátskeho favorizovanú Žilinu. Pavúk 5. 8-finálového kola slovenského pohára sa postaral o jediný súboj Fortuna ligistov. Zlaté Moravce privítali Mijavu. Jose Mourinho nebude koučovať svoju Chelsea vo víkendovom ligovom zápase so Stoke City. Napriek tomu to ale ešte neznamená, že by dostal od Romana Abramoviča padáka. Martinovi Kližanovi nevyšiel vstup do turnaja série Masters 1000 v Paríži. Slovenský tenista prehral v prvom kole s rovnako nenasadeným Argentínčanom Leonardom Majerom 4-6, 3-6. Na zámorských palubovkách sa v noci prepisovali rekordy. Svoje miesto medzi legendami NBA potvrdil LeBron James. Ako najmladší a celkovo 20. hráč v histórii pokoril métu 25 000 nahádzaných bodov. Potreboval na to 917 zápasov a stihol to ako štvrtý najrýchlejší. Dnešný frajer na záver je z domácej scény, konkrétne z tretej ligy skupina Západ. Hráči Topolčian prehrávali so Šamorínom 0-1 a na záverečný roh sa do 16-ky súpera vybrala ich brankár. No a tak toto dopadlo. Mimochodom, gól na konečných 2-0 strelil Attila Pinte mladší, najstarší syn bývalého slovenského reprezentanta. Búrlivé víno a Farma, to je ponuka Markízy na dnešný večer, tak sa majte fajn a dovidenia.